Vítejte v Cafin Talks, podcastu o všem, co hýbe podnikovými financemi. Své know-how s vámi sdílí zkušení odborníci, kteří pomáhají zlepšovat dennodenní chod firem. Zpomalte, udělejte si pohodlí a načerpejte inspiraci. Vítám vás u další epizody Cafin Talks. Mé jméno je Michal Polesný a mým dnešním hostem je Edo Šlepecký ze společnosti Active Automation. Vítej, Edo. Ďakujem pekne. Rovnou se do toho pustíme. Edo je odborníkem na RPA, Robot Process Automation. Edo, dokážeš nám shrnout novinky, které se v oblasti RPA udály za poslední roky? Určite áno, veľmi rád. Ten pojem RPA je tak viac akčný v rokoch až 2015 až 2020 a dnes viac a viac používame pojem inteligentná automatizácia, lebo samotné to RPA obraslo technológiami ako napríklad document understanding, často sa využívajú nejaké chatboty, workflowy a tak ďalej. A veľkou novinkou pre všetkých sa stala vlastne ten ChatGPT alebo OpenAI všeobecne a Generative AI, ktorý už aktívne zapájame do našich riešení tiež. Takže dosť od toho bodu z roku 2015, keď sme riešili len fokus na RPA, na Robotic Process Automation, sme sa posunuli do toho, že dnes už je to kombinácia technológií a dnes sa o tom budeme baviť. Jak se po tu dobu, kdy RPA existuje, kdy to je s námi, změnily náklady na ta řešení? Protože často jsme v dřívějších dobách slýchali, že náklady na automatizaci jednoho procesu jsou dost vysoké, takže to byla často doména spíš enterprise společností, velkých společností, než těch menších a středních. Ja by som to rozdelil na minimálne dve také kategórie. Jedna je, že software price a ten samotný software, tie lídry, oni si tú cenu držia, ale zároveň, že dosť narastla konkurencia, že keď predtým UiPath dosť dominoval a stále dominuje na trhu, tak veľkú časť trhu teraz pomaličky preberá Microsoft a tam veľa možností už zahrňa tá základná licenzia. Takže prvá zmena je v cenách na licenzie. Tie pomaličky idú dole nie tým, že samotní softvery tú cenu znižujú, tie software providery tú cenu znižujú, ale skôr, že objavuje sa konkurencia, ktorá sa snaží získať toho zákazníka, ktorý si to predtým nemohol dovoliť, tak snaží sa ho dnes získať lepšími cenami. Toto je prvá časť. Čo sa týka služieb, tak služby, ako aj všetky ostatné služby pomaličky, oni stále buď udržiavajú sa, alebo z infláciou oni idú hore, lebo vývojárom je ťažko vysvetliť, že mala by tá cena ísť dole preto, lebo neviem, môžu si to dovoliť len väčšie enterprisey, ale skôr, kde vidím veľkú kvalitatívnu zmenu, ktorá tiež v dôsledku ovplyvňuje cost, je to, že oveľa lepšie sa tie spoločnosti už naučili to robiť, lebo jednou súčasťou ceny je tá samotná implementácia, ale druhou je potom maintenance. Často vyzeral ten vývoj dráho preto, lebo nejak sa to nakodilo, bol v tom procese zahrnutý nejaký kvázi expert na tú technológiu, ale potom oveľa viac peňazí a času sa strávilo na údržbe toho riešenia. Takže vidím tam zmenu trošku cene a ďalšia vec, kde sa tá cena ešte mení, je, že napríklad keď zoberieme, že Gen AI, tak ktorý pred 2 rokmi ešte neexistoval, tak že by sme nakodili niečo inteligentnejšie, tak to vyzeralo ako obrovský dlhý kód, kde bolo napísané veľa podmienok, možno potrebovali by sme do toho zahrnúť aj machine learning experta, čo tiež za sebou neslo navyše náklady, kde dnes máme out of the box solution, ktoré stojí strašne málo a vieme ho rýchlo integrovať. Vlastně teď, když se přihlásím na YouTube a jako finanční manažer nebo CFO se podívám na různé návody, které mě ukážou, jak automatizovat procesy s pomocí těch nástrojů třeba od Microsoftu nebo Make, Airtable a další nástroje, tak vlastně můžu nabít dojmu, že v podstatě RPA už ani nepotřebuju, že služby odborníka jako jste vy vlastně taky nepotřebuju, že si to dokážu za odpoledne udělat sám. Je to tak, nebo pořád jako ten prostor existuje i pro to jako složitější, sofistikovanější RPA? My ako firma úspešne fungujeme, rastieme a ja si myslím, že je veľký rozdiel vedieť, ako
nakodiť nejakú vec alebo správiť ju možno aj s pomocou tých nových technológií a spraviť to tak, že by sa to chytilo na dlhšie. Ja vždy poviem taký joke, takú srandu, že najviac keď zaučame tých nových developerov, že prvým takým úspechom, a to je jedno, že či biznes človeka alebo vývojára je, že povie, že môj kód funguje. A potom druhý taký úspech je, že môj kód funguje zajtra, potom o mesiac a o rok, dajme tomu, a potom na to ide ďalší level, ktorý je, že ja svojmu kódu rozumiem aj zajtra, potom rozumiem po pol roka, alebo po roku viem, že čo som tam písal, a ďalší level je, že niekto iný rozumie. Takže je rozdiel len vytvoriť niečo, čo nejak bude fungovať versus najviac, keď to robíme pre firmu, kde to mali vedieť používať aj iné používateľe, mal by tam byť nastavený dobrý reporting a tak ďalej, tak sú to iné úrovne. Takže nepochybujeme o tom, že dnes každý, keď si pozrie videa na YouTube, tak dokáže vytvoriť nejakého malého robota, ktorý osloví kamarátov na Facebooku, alebo nejaký maličký skript, ktorý mi spraví nejaké základné veci, ale že by to bolo kontrolované a že by to bolo správne udržávané na enterprise level, na úrovni spoločnosti, tak vyžaduje to samozrejme iné know-how a takisto ako v finančnom biznise, že my neočakávame, že ľudí zo supply chain si sami spravia vlastne payroll a tak ďalej. Keby pozreli videa na YouTube, tak sa to naučia, tak rovnako aj v tomto odbore. Síce môže každý to nejak vyskúšať, ale som presvedčený, že robíme to na úplne inej úrovni. Nedokážou ty platformy naopak člověka trošku odradit, jako v momentě, kdy on je zahlcen vlastně všemi těmi řešeními, sype se to na něj z jedné, z druhé strany a vlastně může nabít dojmu, že kdo neautomatizuje, tak ten jakoby nežil a vlastně stane se jakoby paralizován tady tím. Ja si myslím, že tie ľudia sa dnes rozdeľujú na dve kategórie. A tie, čo sú viac iniciatívni, ja som opatrne chcel zmeniť aj ten vek, ale nerobil by som to, lebo nie tak záleží to od veku, ako od iniciatívy toho človeka učiť sa. A tá prvá kategória, ktoré sú že viac konzervatívni, tak oni sa tých technológií boja všeobecne a aj nejaké návyše, možno keď zoberiete Excel, tak aj Excel má nejaké bežné funkcie ako formuly a tak ďalej a potom má, že kopec iných funkcií, o ktorých veľa nepoznajú a aj tie funkcie v rámci jedného Excelu pre niekoho príde, že veľa. Rovnako aj keď začíname spomínať tie nové technológie, tak ten človek si hovorí, že dobre, som rád, že tu v rožku robím svoju prácu a nikto po mne nechce, že by som tie všetky technológie vedel. Toto je jedna kategória. Ale zároveň je druhá kategória ľudí, ktoré už dnes vieme, že zamestnanci si pýtajú pri nástupe do práce, že čo je naplň tej práce a ako tá práca je vlastne prepojená s novými riešeniami a technológiami, lebo tie viac iniciatívne ľudia od nich dnes niekedy aj odchádzajú z práce len kvôli tomu, že nemajú možnosť sa s takými technológiami hrať. Takže je to sú tam aj také druhy ľudí, ale ešte sa dotkneme toho, že čo sa týka viacerých možností technológií, lebo je to zodpovednosťou managementu nasadiť ten správny framework, že dať ľuďom návod, že v akom prípade čo použiť a nehávať sa ich rozhodovať samých, lebo potom vzniká veľmi veľká kreativita, aby som povedal, ktorá nie je vždy žiadaná v korporátu. Je lepší začít tím, že právě jako podnítím kreativitu u těch svých lidí tím, že začnu sbírat od nich ty nápady, nebo je lepší jako jít z vrchu, domluvit se třeba s nějakou společností, která se tím RPA zabývá a začít nějakou analýzu, začít to jako šampionovat z vrchu? Ja by som povedal, že to šampionovanie z vrchu vždy je dobre, ale nie to, čo sa týka externej spoločnosti, ale skôr, že musí tam byť podpora managementu, lebo tie ľudia, musíme si pamätať, že väčšinou máme v rámci toho 8-hodinového pracovného pomeru, tak máme tých 8 hodín práce viac menej a nevždy tie ľudia iniciatívne budú tráviť čas navyše alebo nejak sami sa organizovať na to, že by tie nápady zozberali. Takže je dobré mať podporu od managementu a zároveň aj na zbieranie tých nápadov, na
podporenie toho, alebo zistenie toho business caseu, že často externé spoločnosti vedia pomôcť s mapovaním toho. My to robíme zadarmo a z toho dôvodu, že nám sa viac oplatí spraviť nejaké také workshopy a zmapovať tie procesy a hneď na začiatku vedieť, že či je tam vôbec biznis alebo nie, je tam business case alebo nie, namiesto toho, že by som mal 3, 4, 5 prezentácií pre management o tom, ako úžasne to fungovalo v iných firmách. Takže ja by som povedal, že je to kombinácia obidvoch, že oplatí sa osloviť nejakú firmu, ktorá bude ochotná spraviť ten mapping, ideálne zadarmo a na základe toho mappingu sa vieme rozhodovať na základe dát, nie na základe nejakých success stories z YouTube alebo nejakých videí alebo referencií, ale na základe našich oddelení, na základe našich dát, že kde tá automatizácia bude mať najväčší prínos. Dneska, když vlastně CFO je trošku hladový a chce automatizovat co nejrychleji, tak dokáže vlastně se do toho pustit i bez nějakých hlubších analýz pomocí aplikací pro process mining. Jak se díváte na tohle? No, je to veľmi zaujímavá téma a možno tu mám názor, ktorý sa trošku líši od toho mainstreamu dnes, lebo process mining veľmi pekne vyzerá, že generuje to, ako náhle napojíme to na dáta, tak generuje veľmi pekné obrázky a veľmi pekné tie diagramy, že ako tie naše procesy vyzerajú, ale tie ľudia, čo sa už s process miningom stretli, tak vedia, že tie obrázky alebo tie diagramy predtým, ako budú dávať zmysel, tak očakáva sa ešte strašne veľa práce, že by proste tie dáta dávali zmysel, že treba ich učesať, treba mať tam experta, človeka, ktorý sa vyzná do toho procesu, že by pozeral na tie dáta a povedal, že áno, tie dáta mi viac menej sedia. A dnes, keď tipujem, že ten life cycle toho managementu je, že 3-4 roky, že potom sa väčšinou menia tie pozície, tak my sa veľmi uháňame za quick wins, že veľmi ľahko je predať nejaký projekt za neviem, zlomok väčšieho implementačného projektu, že prídeme, poviem, že áno, že sú tu quick wins, že rýchlo identifikujeme tu a tam napojíme drahý tool, ktorý nám rýchlo ukáže celé to oddelenie a nemusíme nič robiť. Dobre sa na to poslúcha, ale realita ukazuje, že často process mining sú do veľkej miery vyhodené peniaze a je to pekná technológia, ale je za mňa precenená na dnes. Malo by to byť oveľa lacnejšie a stále musí tam byť veľký disclaimer o tom, že vyžaduje to aktívne zapojenie tých proces expertov na to, že by tie dáta dávali zmysel. A zároveň ja si myslím, že keď ten čas, ktorý strávime na to, že by tie dáta dávali zmysel, že keď zoberieme toho proces experta a trošku sa povenujeme procesu ako takému, že ho zmapujeme a navrhneme nejaké riešenie na vylepšenie, tak je to porovnateľne, že podobný effort, ale zároveň nemáme tam tú drahú licenciu. Len na to sa nedobre poslúcha, lebo je to taký old school process improvement, ktorý sa ľuďom nepáči, ale často ja to vidím ako kvalitnú cestu na prerobenie toho procesu a nielen na látanie dier pomocou nejakých quick fix. Chápu teda, že ten process mining je trošku za tebe jako overrated. Existuje ještě nějaká, jako řekl bych, worst practice, něco, čemu se jako vyhnout při implementaci ať RPA nebo nějakého jiného automatizovaného řešení, co se vám třeba ukázalo při některých projektech u zákazníků? Áno, k tomu proces miningu, že nepoviem, že nefunguje, on funguje, ale že je veľmi precenený a je naivné očakávať, že od proces miningu dostaneme hneď tie výsledky, ktoré budeme vedieť hneď nejak reportovať a budú veľmi užitočné. Že je tam strašne dosť veľa práce a tú prácu niekedy sa viac oplatí aj z finančného hľadiska, aj z hľadiska kvalitného spracovania tých procesov, tak oplatí sa priamo alokovať na mapping. Dobrou alternatívou proces miningu je prekvapivo common sense, že proste, že len vyhradiť si trošku čas a povenovať sa tomu procesu kvalitne aj interne. Nemusíme do toho vždy brať aj externých konzultantov, že nerobím teraz reklamu na firmu, ale že aj interne, namiesto toho, že by sa vždy snažiť kúpiť niečo zvonku, tak povenovať sa tomu procesu. To je ako príklad, že keby sme chceli uspokojiť dieťa, tak môžeme mu povedať, vymyslieť nejakú dlhšiu rozprávku alebo ísť si zabicyklovať, alebo dať mu cukriky a pustiť rozprávku. Že toto je taký quick fix, ktorý porovnávam tu aj s proces miningom. Čo sa týka
worst practices, tak keby sme to chceli pekne pokaziť, tak určite dobrým worst practice je nemať framework. Dnes je strašne veľa technológií, tie ľudia aj super, že sa tým zaoberajú a teraz predstavte si, máte viacero oddelení, každý sa zaoberá niečím trošku iným, pozerá na YouTube tie videá a tak ďalej. Keď dať tomu väčšiu voľnosť a nehať to proste nejak samostatne rozvíjať, tak opakuje sa ten istý príbeh, ktorý bol aj s makrami, že šikovnejšie ľudia vyvinú nejaké makra a potom tie isté šikovnejšie ľudia, oni sa často presúvajú na iné oddelenia alebo aj medzi firmami a odíde ten človek a potom máme také príbehy, kde sú tie, my to voláme, že ghost makro, ktoré už nikto nepozná, že ako funguje a sú ľudia radi, keď funguje, ale keď sa niečo mení, tak potom ten celý proces sa vyhadzuje alebo prerába nejak a tak ďalej. To isté aj tu, že je dnes viac technológií na trhu ako bolo predtým a zároveň na každú jednu vec, čo chceme spraviť, tak existuje niekoľko toolov, niekoľko technológií, ktoré v porovnaní majú svoje silné a slabé strany. A je dôležité na strane managementu dať ľuďom ten framework, to znamená, že naučiť ich, ako to používať, zabezpečiť nejaký quality insurance, to znamená, že aj keď si navzájom kodíme nejaké malé veci, tak bolo by fajn, keby si navzájom pozrieme aj ten kód, lebo keď zajtra jeden z nás je chorý, tak ten druhý môže sa o to postarať a vlastne, a potom, keď tieto dve veci sú správené, že je tam framework a je tam quality insurance, tak vtedy vzdelanie, že proste viac a viac edukovať tých ľudí aj na ten framework, na nové technológie a tak ďalej, že by ľudia mali tú osvetu a vedeli, že dnes nemusím už len klikať a manuálne robiť tú svoju prácu, ale viem spraviť taký krok späť, pozrieť na ten proces celkovo a zamyslieť sa, že kde dáva zmysel priniesť technológie. Takže worst practice je nemať framework, nekontrolovať to, čo ľudia robia a dať im voľnosť, nech to robia ako chcú a nevzdelávať tých ľudí. Super, děkuju. Možná na závěr taková provokativnější otázka ohledně ChatGPT. Člověk občas jako nabývá dojmu, že je to super distraction a že vlastně vytváříme jako spoustu obsahu dovnitř firmy, který pak na druhé straně někdo přechroustává, interpretuje zase s pomocí ChatGPT, že vlastně jako dochází k tomu, že ty roboti jako komunikujou spolu navzájem a generujou spoustu obsahu, který je vlastně jako rubbish. Versus na druhým protipólu vlastně může být někdo, kdo ChatGPT naopak považuje za de facto spásu jako pracovního života moderního člověka. Kde ty se nacházíš na této škále? Keď si o tom hovoril, tak ja si predstavujem obidva scenáre. Ja si myslím, že by sme prišli na optimálne využitie ChatGPT, tak musíme prejsť aj tou krivkou, tou fázou toho, že budeme produkovať rubbish a budeme produkovať nejaké nezmyselné viac kontentu, lebo... Je to nějaká učící křivka? Prosím? Je to nějaká učící křivka? Jako musíme se prokousat s tím rabišem, aby jsme se dostali do té fáze, že to bude super pomocník? Určite áno, lebo ja som veľký zastanca dát a ja som veľký keď pracujeme s tými dátami, tak každý má rád samples, že sampling. A na to, že by sme vedeli, ako ten tool používať dobre, tak potrebujeme strašne veľa samplov a tie samply, tie príklady musia byť od úžasne geniálnych, to je tá druhá kategória ľudí, čo si spomenul, až po veľmi veľký rábiš, ktorý nám nedáva zmysel, lebo vtedy vieme nastaviť správne tie mantinely. Takže áno, ja častočne súhlasím, je to súčasť evolúcie používania tých toolov, aj GPT konkrétne, že budeme sa učiť to používať, budeme produkovať trošku aj rábiš, až kým neprídeme na to, že čo je optimálne využitie. A tu je skôr otázka globálnejšia, že ako GPT a Gen AI zmení spôsob, akým pracujeme, to je prvé. Druhé, že spôsob, akým komunikujeme, lebo ChatGPT ti dá kvalitnú odpoveď, aj keď nepovieš mu, že ahoj, alebo nedáš to také intro na začiatku a môžeš ísť, že to the point a napríklad, keď riešime tie tréningy z GPT, tak stále hovoríme, že bolo by fajn niekedy aj napísať, že ahoj, alebo niečo také, lebo potom sa skresluje tá hranica a niekedy aj ľuďom už potom začíname písať, že dosť drsno preto, lebo zvykneme si písať s tým ChatGPT. A tretia vec, že spôsob, akým vôbec rozmýšľame, že toto nás čaká teraz dosť veľká
za mňa, že dosť veľká revolúcia toho, že ako sme pracovali, ktorá v porovnaní napríklad, keď boli vyvinuté keď bol vyvinutý motor, tak obmedzením toho motoru bolo to, že je to fyzický asset a nemôžeme, aj keby mali sme že všetky peniaze sveta, tak nemôžeme zajtra dať ten motor každému človekovi. Kde s technológiou tá škálovateľnosť je oveľa rýchlejšie a preto ja si myslím, že aj tá revolúcia a ten náraz tej technológii bude prudkejší, lebo už objavil sa ChatGPT a o rok už každý o ňom vie a každý ho používa. Takže áno, určite prejdeme tou krivkou Rabiš, ale vedie to k dobrému a nemusí to nejak moc nahrávať tým ľuďom, čo kritizujú ten ChatGPT. To je len to, že je to prírodzená krivka, ako keď nasadzujeme hociakú inú technológiu, tak vždy sú tam odbočky, ktoré nikam nevedú a musíme si aj ich zažiť, že by sme poznali tú správnu cestu. Tak snad to bude rychleji než 10 let v případě toho RPA. Nepochybujem, určite to bude do 5 rokov. Super, děkuji moc za návštěvu, Edo. Ďakujem pekne. Safin Talks pro vás připravuje Česká asociace pro finanční řízení. Jestli vás, stejně jako nás, podnikové finance baví, můžete nás více sledovat na www.cafin.cz nebo na sociálních sítích.